Sláva Bohu. Takže ja by som pokračoval vlastne, že spása, každý z vás možno už ste raz prijali Pána. Dneska by sme možno dali takú odozvu na konci, že kto si chce obnoviť svoj vzťah s Bohom, tak môžeš prísť dopredu, budeme sa modliť. Ale chcem ti povedať jednu vec, hej, že teraz staň sa požehnaním. Prečo je veľmi dôležité, aby ja vysvetlím, čo to je, ale porozumejte ma teraz dobre. Najdôležitejšie je zo všetkého, čo prišlo do tvojho života, je spasenie. Povedz so mnou spasenie. Som spasený. Ježiš ma spasil. Toto si potrebuješ vážiť, pretože ako náhle budeš aj požehnaný, ale nie si spasený, už si pripodobnený k tomuto svetu. A to už nemá význam. Vtedy je dôležité, keď si požehnaný a si požehnaním, keď si spasený. A keď ty si to spasenie vážiš a uvedomuješ si, že nedáš ho preč kvôli peniazom, kvôli chuťkam tohoto sveta, kvôli alkoholu, alebo ja neviem kvôli čomu, ale ty si vážiš, že ty si spasený, Boh ti odpustil tvoje hriechy, tvoje meno je napísané v knihe života a všetko toto potrebuješ držať, aby si to nestratil až do konca. Preto najdôležitejší v tvojom živote je Ježiš Kristus a spasenie. Ale keď človek si je spasený, zrazu zistí po nejakej dobe, toto potrebujem, toto mi chýba, v tomto ešte potrebujem prelomiť a tak ďalej. To znamená, a veľa ľudí príde možno aj do sklamania, alebo veľakrát, ak vlastne nevážiš to spasenie a Ježiša Krista, jeho prítomnosť, tak vlastne veľa ľudí aj zanechá potom Boha, zanechá zbor, hej, otočí sa chrbtom oproti Ježišovi Kristovi a ide preč. Ale je veľmi dôležité, aby si uvedomil, spasenie je najdôležitejšia vec v tvojom živote. Nikdy to nesmieš stratiť. Vždy si musíš to držať. Musíš si vážiť a musíš povedať Bohu, nech čokoľvek príde do môjho života, ja nepôjdem preč od teba, Ježiš. Toto rozhodnutie potrebuje urobiť každý kresťan sám za seba. Ja som to urobil sám za seba. Viete, napríklad niekto povie, máš deti, ale tvoje deti, aj keď, dajme tomu, ty napríklad, hej, to nie je tak, ako v tradičnej cirkvi. Narodí sa v katolíckej cirkvi, dáš ho pokrstiť, už je katolík. Nie. Tvoje dieťa tiež len musí vyrásť a musí sa rozhodnúť, že či chce byť tým kresťanom. A tak je to aj s tebou. Ty si sa rozhodol pre Ježiša Krista a ty ho máš nasledovať až do konca. Dobre. Toto keď už máš vysporiadané, nech príde akákoľvek skúška, akákoľvek púšť. Tomáš to dobre hovoril. Preverený budeš ty a ja, pretože púšť príde do tvojho života. Ale je dôležité vtedy, aby si sa ukázal ako Káleb, ako Jozue, ako tí, ktorí sa držia Pána a ktorí ho neopustia. Väčšinou ste teraz aj mladí tu ľudia. Svet na vás číha, ale aj ja som bol mladý. A ja som sa obrátil ako 16-ročný. A stojím tu dodnes. Veď väčšinou sme sa ako mladí ľudia obrátili. A stojíme tu dodnes. Viete prečo? Pretože sme sa zamilovali do Ježiša Krista a vážime si spasenie, ktoré on nám dal. A toto nikdy nesmieš proste dať preč zo svojho života. Ale keď už si spasený, potrebuješ sa stať aj požehnaním. Nie požehnaný, požehnaním. Ale to ide postupne. Viete, aký je rozdiel medzi požehnaním a požehnaný? Že keď sa staneš požehnaním, že nielen ty berieš, ale ty vieš už aj dávať. Vtedy si už požehnaním. Ale nemyslím teraz len pre cirkev. Chcem vám ukázať jednu vec. Poďme sa na to pozrieť teraz. Prvá Mojžišová 12. kapitola.
prečítam 1., 2. verš. To znamená, povolal Boh Abrahama a ideme čítať o tom, že čo mu Boh povedal. A Hospodin riekol Abrahamovi, vyjdi zo svojej zeme, zo svojho príbuzenstva, i z domu otca a i do zeme, ktorú ti ukážem. A učiním ťa veľkým národom a požehnám ťa a zvelebím tvoje meno a budeš... Halelúja! Sláva Bohu! Budeš požehnaním, vidíš? A teraz ja sa ťa opýtam jednu vec. Je Abraham pre nás požehnaním? S čím? Božie slovo hovorí, požehnaní budú v tebe všetky národy. Čo sme my Abrahamove? Halelúja. To znamená, zdedili sme Abrahamove čo? Požehnanie. To znamená, Boh chce, aby si bol požehnaním. Keď si pozrieš Abrahama, čo myslíte? Bol on požehnaný? Keď už Boh mu tak povedal, vyviedol ho, bol požehnaný či nie? Odpoveď je, bol veľmi požehnaný Abraham. Ale čo myslíte na Jakoba? Bol požehnaný Jakob? Ako sa stal požehnaný? Najprv musel brať. Ale Bohu povedal, keď ma požehnaš, budem odovzdávať ti čo? 10. Dobre, teraz nechcem ísť do tejto témy, ale chcem ti ukázať, že Jakob mal víziu. On sníval, slúžil u Labana, ale on sa stal požehnaním. On mal toľko toho na konci, že Boh ho veľmi rozmnožil a veľmi ho požehnal. Keď si pozrieš Izáka, všetko požehnanie zdedil od koho? Od svojho otca, od Abraháma. Prečo prišiel Ježiš? Aby ťa požehnal. To znamená, Boh chce, aby si bol požehnaný. A teraz, ako vyzerá to požehnanie? Predstavte si, bratia a sestry, že keby sme posielali napríklad autobus po ľudí, že by prichádzali do zboru. Ak by boli financie, samozrejme, dalo by sa to urobiť. Ale teraz predstav si, keby zbor posielal autobus po ľudí, je to dobré. Ale nie navždy je to dobré. Pretože ty by si sa nijak nedvihol. A Boh chce, aby ty si sa dvíhal. A teraz počúvaj ako. A možno v tvojej mysli si povieš, to je nereálne, to není možné, nemôže to takto byť. Ak by do nekonečna by sa posielal autobus, ty nemáš šancu byť požehnaním, ani požehnaný, nemôžeš ísť ďalej, preto je veľmi dôležité, že ty rozmýšľaš nad vodičakom. Ty rozmýšľaš nad svojim vlastným autom. Ty rozmýšľaš nad svojou vlastnou prácou. Ty rozmýšľaš, že ty ideš dopredu. Jakob takto rozmýšľal. Jakob chcel mať čo? Svoje ovce. Rozumiete? Keď slúžil u Lábana, dobre slúžil za prvú manželku. Slúžil 7 rokov, ale táto manželka je moja. Už ti nepatrí, Lában. Moja je. Druhá manželka, lebo bol podvedený, dobre, len naduje rovne, to nie, to len proste toto hovorím, že z Božieho slova, zo starého zákona, ako to je. Druhá je moja. Ja som za ňu odrobil. Nemal ovce. Dával prúty. Ale Boh chcel, a toto je Božie videnie, aby ty si niečo vlastnil, aby ty si bol požehnaný. Aby ty si mal dom, aby z teba vychádzalo požehnanie, pretože Abrahamové požehnanie prešlo aj na teba. A z ničoho môžeš získať niečo. To znamená, a to je zase skrze milosť, že ty nasleduješ Boha, voláš na Pána.
Menat hoďom ker, že ja som mal pre knižka, že ja som mal odložené nejakých 100 000 eur. Viete, ako som začal? 0. Amen. Začal som 0. Ja som nemal, že proste nikto z nás nemajú, ja neviem takých rodičov, že by boli, ja neviem, akí bohatí, aké lemročo, že postavia ťa už na nohy a ty stojíš na nohy. Ale Boh je bohatý. A ty máš požehnaného Boha. A Boh chce, aby ty si niečo vlastnil, aby si bol požehnaný a aby si sa stal požehnaním. Aj pre druhých. Aby druhí ľudia videli na tebe, že ty si synom živého Boha. Si dcérou živého Boha. A ty musíš mať túžbu, máš mať tú túžbu stať sa požehnaním. Rozumiete? Nemáš dom, tak budeš všetko robiť preto, aby si ho mal. Nemáš prácu, budeš snívať o tom a budeš všetko robiť preto, aby si mal prácu. Tu ste mladí ľudia, musíte pracovať. A ty možno povieš, kto ma zoberie do roboty? Veď dneska nechcú Rómov. Teba chcú. Lebo ty si Božie dieťa. Pre teba Boh má pripravené. Ale ty mu musíš veriť, modliť sa. A možno po tej púšti pôjdeš 5 rokov a nebudeš mať. Ale musí prísť. Amen. Musíš ísť od slávy do slávy, musíš ísť od víťazstva do víťazstva, pretože človek nemôže stáť. Toto nie je Boží plán. Bratia a sestry, ja vám poviem o sebe a stále som to mal takto v srdci. Teraz predstav si, alebo poviem takto, hej. Predstav si, že nemám prácu. A v zbore nie sú na to peniaze, aby ja som bol ťahaný ako pastor. A teraz predstav si, že ja by som mal také zmyšľanie, kto kedy mi dá 5 eur, 10 eur, 100 eur. Ale teraz počúvaj. Ty aj keby si mi dal 5 000 eur, že mi dáš 5 000 eur a ja nemám prácu, možno za 3-4 mesiace nemám tie 5 000 eur a mne zase treba peniaze. Toto nie je požehnanie. Ty mi môžeš dať. Zase ja som len ten, ktorý berie. Rozumieš? A aj ty, ja ti môžem dať, niekto ti môže dať a je to správne. Ale nie neustále, pretože tebe stále bude chýbať. Ty potrebuješ čo? Sám sa postaviť na nohy. A teraz ja každý deň chodím do roboty, to znamená, prídu mi nejaké peniaze. A ja z toho môžem žiť. A to je už požehnanie. Dnes mi môžeš doniesť tašku, ale o 3 dni už nebude mať. Aj to povzbudí. Aj to je dobré. A je to dôležité v kresťanstve. Ale nemaj myseľ na to, ktorý len očakáva. Ty sa musíš stať požehnaný. A požehnaním, ktorý vie aj dávať. A Boh ťa do toho vie dostať. Aj keď cez pôžičku. Že zoberieš pôžičku, ale samozrejme v múdrosti postavíš dom, použiješ správne tie peniaze, pracuješ, robíš a postupne tvoje roky, krok za krokom, idú proste dopredu a môžeš sa dvíhať. A staneš sa požehnaný aj požehnaním. Ale ak človek očakáva, kedy kto mu len dá, to nie je správne zmyšľanie, pretože nikdy nebudeš požehnaním. Jakob išiel z nuly ku Labanovi a povedal, Bože, keď ma požehnáš, Bože, keď ma požehnáš, Bože, keď ma požehnáš, budem ti dávať. Ale Jákob musel pracovať jak kôň. Viete, koľko slúžil u Labana? 21 rokov. 7, prvá žena. Je to doba?
Kým dosiahol, bratia a sestry, kým dosiahol. Aj my s Marikou sme niečo dosiahli, ale nedosiahli sme všetko. Aj tu v zbore sme niečo dosiahli, ale sme nedosiahli všetko. Potrebujeme pracovať v tomto zbore? Potrebujeme slúžiť? Tak potrebuješ pracovať aj vo svojom živote. Budeš sa modliť, budeš hľadať Pána. Napríklad, skončil som poľnohospodársku školu, 2-ročnú, nie 3, 2. Išiel som hľadať robotu a ja som si myslel, že proste, išiel som hľadať robotu, neviem, či som nešiel vtedy s tebou, že či sme nešli 2, tu po Kežmarku, keď sme chodili. A teraz počúvajte, dobre, tak chceli sme pracovať. Ale Boh mi dal to, čo som vôbec ani na umy neprišlo. Boh mi dal školu ďalšiu. Že musím ísť do školy. A urobil som si 3-ročnú kováča, Boh mi dal prácu a pracujem v tej práci až do dnes. Ale Boh má pre teba cestu. Boh má cestu pre každého, kto mu slúži. Kto ho hľadá. A preto je veľmi dôležité, aby ty si bol požehnaný a aby si sa stal požehnaním. Aby si nebol človek, pretože diabol skutočne chce ťa okradnúť. Ale pozor, bratia a sestry, to, čo som vám povedal, je veľmi dôležité, aby si ty prichádzal do Božej prítomnosti a aby si stával to požehnanie na spasení. Na Ježišovi Kristovi. Pretože ako náhle staviaš požehnanie ako len tento svet a zabúdaš na Ježiša Krista, tak stávaš sa podobný, ale Afas to uvidel, nemusíme si to otvárať, Afas to uvidel. On zavidel ľuďom, ktorí sa mali dobre. Jaké brucha majú, jak sú vypásaní, jak pekne si žijú, až kým nevošiel do Božej prítomnosti. A keď vošiel do Božej prítomnosti, Boh mu ukázal, že oni po tenkom ľade sa pohybujú. Lebo celý svet bude súdený Bohom, ktorý stavial tento svet proste len na to, na materializme, na prosperite. My chceme prosperovať, ale základom nášho prosperovania je spasenie Ježiš Kristus, posvetenie, že slúžime Bohu. My nechceme prosperovať nelegálne, že ťa okradnem. Ty mňa okradneš. Ale my chceme prosperovať na základe toho, že tvoj Boh dá svoju ruku na teba. A že bude ťa dvíhať. A bude ťa požehnávať. Toto je to práve požehnanie a stále Boh hovoril či Izraelcom, alebo Abrahamovi, Izákovi, Jakobovi, slúž mi. Lebo toto je tá podstata. To je tá prvorada vec, ktorú ty potrebuješ do svojho života, aby sme my slúžili Bohu a potom ostatné veci, aby sme volali Boha do toho, aby nás požehnal, aby sme sa stali požehnaním. A ja ti poviem jednu vec. Ako náhle sa stávaš požehnaním a požehnaný, diablovi to veľmi vadí. Jozefa, keď predali, diablovi to vyhovovalo. Keď bol u faraóna ako otrok, diablovi to vyhovovalo. Ale ako náhle Putifar si zamiloval Jozefa a podvihol ho, už dal diabol do srdca Putifarovej ženy, chod za ním. A stiahni ho. Nech padne do hriechu. On nemôže byť požehnaný. To bola taktika diablova. A ja sa vás opýtam, čo chýbalo Putifarovej žene? Vži sa ty, že ty si Putifarova žena. Všetko máš. Všetko, na čo si len pomyslíš. A Putifarovej žene preskočí a povie si, chcem Jozefa. Slúhu. Otrok. A pritom Putifarova žena má všetko. Pri Putifarovi. Nič jej nechýba. Kto ju tak oklamal?
Vidíš, diabol. Ale on preto to urobil, preto verím tomu, že tu žiadosť dal do srdca Putifarovej žene, aby Jozefa stiahol od požehnania, aby nenapredoval, aby neprosperoval. A ja ti chcem povedať skutočne, ako náhle prídeš do požehnania, diabol chce, aby si padol, aby si to strátil, aby si nemal nič. Ale ty, keď sa držíš Pána, aj keď Jozef išiel do väzenia, nebol tam na veky, pretože Boh ho veľmi povýšil. A Boh aj teba chce povýšiť. Či je to Róm, či je to neróm. Ak slúžiš Bohu, tvoj život má rásť v Bohu, ale aj v posvetení. Aj v posvetení musíš rásť. To je tiež požehnanie. V každej oblasti svojho života potrebujeme rásť. Aby sme boli skutočne tými, ktorí diablovú prácu degradujú, diablovú prácu vyhladzujú, haleluja, vo svojom živote. A toto Boh chce, aby diabol bol poražený v tvojom aj v mojom živote. Preto ja ťa povzbudzujem, aby si sa modlil, nie všetko si porazil, ale potrebuješ sa modliť, potrebuješ volať na Pána, aby Boh ťa prikryl svojou milosťou a aby si vedel nasledovať Pána, aby si vlastne získával to požehnanie, ktoré Boh má pre teba. Poďme ešte sa pozrieť na Sudcov, kniha Sudcov. Poďme sa na tú knihu pozrieť. Ešte 2 miesta ukážem. Kniha Sudcov, 6. kapitola, 3 až 5. Kniha Sudcov, 6. kapitola, 3 až 5. Všimni si, o čo diablovi ide v týchto veciach, hej, že Izrael proste urobil nejaké chyby a teraz ideme čítať od 3. verša. A bývalo, alebo od 2. A ruka Madiána sa zmocnila nad Izraelom. Pred Madiánmi sa spravili synovia Izraelovi priekopy, si spravili, ktoré sú po vrchoch a jaskyne i pevnosti. A bývalo, že keď posial Izrael, prišiel hore Madian a Amelech i synovia východu a prišli na neho. A položiac sa proti ním, táborom kazili úrodu zeme, až potiaľ, ako ideš do Gazy, a nenechávali potravy v Izraelovi, ani ovce, ani vola, ani osla. Vidíš, o čo išlo Madianovi? Úplne obrať Izraelo požehnanie. Ako náhle zasiali, prišiel Madian so svojimi koňmi, podúpali to, aby nič nemali Izraelci. Čo urobili Izraelci? Začali volať na Hospodina. To znamená aj ty. Diabol chce všetko pošliapať v tvojom živote. Diabol chce, aby si mal dlhy. Aby si žil na dlhoch. Diabol nechce, aby si žil v dostatku a ba ani v hojnosti. Ale diabol chce, aby si žil v nedostatku. A on to všetko chce pošliapať v tvojom živote. Preto je veľmi dôležité, bratia a sestry, aby sme išli za požehnaním. Ale základ je spasenie a Ježiš Kristus. Halelúja. A keď ťa Boh požehná, aby si neodišiel od toho, aby si neodišiel od Boha, ale aby si stále pamätal na Pána. A ja verím tomu, že jeden človek, ktorý je úprimný, ktorý slúži Bohu, Boh nepozerá na tvoje schopnosti. Boh pozerá na tvoje srdce. A keď tvoje srdce je otvorené, tak Boh ťa požehná. Keď tvoje srdce je napriamené na Pána v každom čase, Boh ťa požehná. Ale je veľmi dôležité, skutočne, bratia a sestry, halelúja, ako robíme kresťanstvo. Či chceš robiť kresťanstvo z úprimného srdca pred Bohom. Aj keď máš málo, nasleduj Pána, preukáž vieru, modli sa, čítaj si Božie slovo, prichádzaj do zboru, buď verný. A aj keď je okolo teba problém, voláš na Boha, aby Madián bol porazený v tvojom živote. V Novom zákone som našiel také slovo,
že môžeme si to otvoriť, Skutky apoštolov 12. Kým poviem ten verš, tak sa vás opýtam, že pre mňa v mojich očiach v Novom zákone ľudia by už nemali mať sluhov. To znamená otrokov. Vieš si predstaviť, že máš služku? Vieš si to predstaviť, že máš služku? Je to správne? Poďme sa pozrieť na jedno slovo. Skutky apoštolov 12 a 16. Petra pustili, vyslobodilo anjel z väzenia a on prichádza ku dverám matky Marka, myslím, že to bola Mária, ale prečítame, tu to bude povedané. A uvedomiac si vec, prišiel k domu Márie, matky Jánovej, ktorý má primeno Marek, kde boli mnohí zhromaždení a modlili sa. A tu nie je napísané takto. Vy to ako máte? Hej. Tu je napísané, že prišlo dievča menom Rodé nasluchnúť, kto je. A keď poznala hlas Petrov, od radosti neotvorila brány, ale vbehla a zvestovala, že Peter stojí pred bránou. Kto je to dievča? Áno, to je, ale kto je to dievča? Tam ty máš služobná dievka? Neviem, aký rohačkou je preklad, ale ja tu mám tiež Skutkov apoštolov. Ja viem, že za mnou je rohačkou a ja mám rohačkou. Tu je len dievčina, že vyšla. Ale pozrieme sa ešte na to. Akú kapitolu som povedal? 12. A ja tu mám napísané, s tým vedomím prišiel k domu Márie, matky Jana, ktorý sa volal Marek. Bolo tam mnoho zhromaždených, ktorí sa modlili. Keď zabúchal na dvere brány, vyšla von služka menom Rode a načúvala. Keď spoznala Petrov hlas, od radosti ani neotvorila bránu, len vbehla dnu a oznamovala, že pri bráne stojí Peter. A z tohoto môžeme vidieť, že Mária mala syna Marka. Ten Marek napísal Evangelium podľa Marka. To je tento Marek. A vidíme, že oni mali služku. Ako je to možné? A obratili sa. Slúžili Bohu. Prečo jej nepovedali, už ty nám nemôžeš slúžiť, veď sme rovní, všetci v Pánovi. Teraz sa ťa opýtam, ale na toto chcem poukázať. Keď mali služku, bola Mária požehnaná? Mali dostatok všetkého, keď vedeli zaplatiť aj služku? Ako je to možné? Vidíš? Pavel hovorí vo svojich listoch, že neslúžte svojim pánom otroci len na oko. Ale slúžte im ako pánovi a vy, pánovia, nebuďte prikry voči ním. To znamená, boli v cirkvi ľudia, ktorých mali sluhov. Ale aj tí sluhovia boli obrátení. A vidíme, že Pavel nehovorí, že pustite ich, ale Pavel práve hovorí, že slúžte tak, ako by ste slúžili pánovi. Ale vy, keď máte sluhov, nebuďte pri nich drsní, pretože aj vy máte pána nad sebou. Ale vidíme, že aj v Novom zákone ľudia žili v požehnaní.
Keď jeden človek si vedel dovoliť slúžku a zaplatiť ju, to znamená, že oni žili v požehnaní. To neznamená, že všetci. Ale Boh chce, aby ty si rástol a aby si bol požehnaný v každej oblasti tvojho života. A ja ťa prosím skutočne, halelúja, v mene Pána Ježiša Krista, daj si to do svojho srdca. Začni sa modliť vo svojom dome. Ak sú dlhy, musíš to dať preč zo svojho života. Bude to trvať rok, 2 roky. Nemôžeš žiť na dlhoch. Lebo Božie slovo hovorí 13. kapitola Rimanom, nikomu nič nebuďte dlžní. To nie je Božia vôľa, aby sme chodili v dlhoch. Boh chce, aby sme chodili v požehnaní. A aby si bol ešte ty požehnaním, ktorý dáva, že druhí ľudia majú z teba osoch. Možno je to u teba nereálne, ale Boh ťa vie do toho dať. Boh ťa vie do toho dať a takto ťa požehnať. Preto otvor sa voči týmto veciam. Halelúja. Aby Božie požehnanie vedelo prúdiť do tvojho života. Prečo ja mám zastaviť požehnanie do môjho života? Prečo? Kvôli čomu? Keď Boh ma chce požehnať. A keď ma Boh chce požehnať, tak ja to chcem prijať. Ja chcem za tým ísť. Ale nie preto, aby som bol miliardár, ale aby som bol požehnaním. Halelúja. Tak ako Jakob, tak ako Izák, tak ako Abraham. Lebo tvoj otec duchovne je Abraham. Halelúja. A aby si ty v tomto vedel pokračovať. Aby tvoja rodina bola požehnaná. Aby tvoje deti boli požehnané. Aby chudoba bola porazená v našich životoch. Ale to je, bratia a sestry, práca na možno dlhé trate. Ale ty za tým potrebuješ ísť. Postavme sa, bratia a sestry. Šedere levore levege stere levere levedia. Šedere levore levedia lavadia. Ďakujem. Šedere levore levege stara lavaria. Najprv urobíme vyznanie a potom chcel by som sa za ľudí modliť, ktorí chcú si obnoviť možno vzťah s Ježišom Kristom, aby prišli sem dopredu. Halelúja. Vyznaš Pána Ježiša Krista. Položíme na teba ruky. Halelúja. Aby Boh sa ťa ešte raz vo väčšej miere dotkol. Ale modli sa so mnou túto modlitbu teraz. Pane Ježišu, ja ti ďakujem, že ty si prišiel do môjho života. Že moje srdce si oslobodil od vplyvu smrti. Vošiel si do môjho života. A ja ti ďakujem, že dnes som spasený. Veľa vecí je v mojom živote, kde diabol útočí a chce zašliapať to, čo ty mi chceš dať. A ja sa rozhodujem nežiť v dlhoch, ale stáť sa požehnaním. Prosím ťa, Otče, vylej na mňa, na moju rodinu, na moju prácu svoje požehnanie. Prikryj ma svojou milosťou. Ja ti ďakujem, že uvidím tvoju slávu ešte vo väčšej miere. Ja ti ďakujem, že ty sa ma zastávaš. Ja ti chcem slúžiť a z tvojej milosti ty mi žehnaj. Posúvaj ma, ale nezabudnem na teba. Všetko moje požehnanie je v tvojich rukách. Všetko, čo mám, je tvoje. A ja ti ďakujem, že s tým ti môžem slúžiť. Uctievam ťa. Oslavujem ťa, Ježiš.
Amen. Halelúja. Ak chceš si obnoviť vzťah a chceš sa modliť, príď dopredu. Halelúja. Ak je tu niekto ešte, ktorý neprijal Pána, príď dopredu smelo. Boh chce vojsť do tvojho života. Halelúja. Buďte kľudne tu takto. Šiore levore levedia. Siara lavore levedia lavadia. Šiara lavara lavadia. Poprosím vás, zatvorte svoje oči. Halelúja. A modli sa naozaj vážne túto modlitbu, ktorú sa budeme modliť teraz. Lebo už ty si slúžil Bohu, ale odišiel si. A je dôležité, aby teraz na novo ťa Boh požehnal, obnovil a aby si už nikdy neodišla od Pána. Tak ja ťa prosím, modli sa teraz so mnou túto modlitbu. Ježíš, ja sa vraciam ku Tebe ako marnotratný syn. A prosím ťa, odpusť mi, že som od Teba odišiel. Že som sa vzdialil od Teba. Ja prichádzam ku Tebe a prosím ťa, príjmi ma dnes skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Umyj ma celé moje srdce, celý môj život. Ježiš, Tvojou svetou krvou. Očisti ma teraz od každého hriechu. Ja Ti dávam na novo celé moje srdce. Vstúp do môjho srdca a buď mojím pánom. Buď mojím pánom. Buď mojím pánom. Buď mojím pánom a mojím spasiteľom. Ježíš, ja Ti ďakujem, že dnes som prijatý, že dnes som obnovený skrze Teba, skrze Tvoju krv. A prosím ťa, Ježíš, vylej na mňa teraz viac Svätého Ducha, viac posväť sa v mojom živote. Duchu Svätý, dotkni sa ma teraz, viac. Nech Tvoj oheň horí v mojom srdci. Zápal moje srdce. Vypál všetko, čo Ty si nesadil. Duchu Svätý, potrebujem ťa. Si môj Pán. Uctievam ťa, Ježíš. Amen. Halelúja. Ostaňte ešte, pomodlím sa len za vás krátko. Halelúja, Pane, naplňuj, Bože Svätý. Naplňuj. A nech Ti vie celý svoj život slúžiť, Bože Svätý. Naplňuj, Pane. Naplňuj. Boží oheň. Boží oheň do Tvojho života.